Aha, vidíš? Opícia. Chlapci, toto sa nerobí takto. Daj si ešte naspäť otočku jednu, hej, potom. Poď. Prečo? Detekcia radaru. Čo mám robiť akože? No, od sa na pumpe. Otoč na pumpu. Čiže tu to otočím. No, tak sa vrtni, ako chceš. Môžeš. A dáme si ešte raz. Môžeš. A poď 90 normálne. A to je 10-ka. To není. Je tu 90-ka. Tak ale tam je už 70. No poď, no nemusíš, počkaj. Nebrzdi, až brzdíš. Potom brzdíš. A oni idú preč. Tak pridaj, obehni ich. Nejdem. Poď. Veď tu pekne bere, odzadu krásne.